A-Town down. No čaute. A som tu s videom, veľa ľudí už aj mi písalo, čo, kedy demo, kedy bude nejaké videjko o tej 1000, tak teraz nastal ten správny čas. Ten stroj má nabiehaných už nejakých, čo ani neviem si to prepnúť, nejakých rovných 600 km. Čiže už mám nejaké ako také postrehy na tento stroj, takže už sú tam aj nejaké kilometre nabehané. No a čím by som začal? Tomu stroju akože nie je čo vypichnúť. Fakt zase je to veľký posun oproti tej mojej G2 starej. Včera sme sa takisto boli voziť, celá rodina, zobrali sme tohto stroja, zobrali sme moju starú G2 850 a takisto aj tú Linhajku. Previezol sa na tomto stroji asi každý z mojej rodiny už. A fakt každý povie hneď, že to je proste raketa. Je to pohodlné. Je to vysoké, dobre sa na tom sedí, dobre sa na tom vozí. Sú tu 3 jazdné režimy, normál, work a šport. To si vieme prepínať tu na takýmto jednoduchým tlačítkom. Teraz tam je normál, hodíme tam šport a potom tam je work. Čiže vedia sa na tom odviesť aj neskúsení jazdci. Keď tam hodíš work režim, tak je to také zlé, hej, ten plyn není taký agresívny, dá sa na tom úplne, že pohodičke normálne voziť. My sme sa boli včera voziť celá rodina, čiže vozil som aj deti na tom, takisto sa aj deti na tomto aj vozili. Mal som aj troška obavy, že proste, že to bude na nich silné, ale vrajím, keď sa tam zmení režim na ten work, tak je to úplne také slabšie, hej, také slabé. Ten plyn nie je taký ostrý, je to proste pecka. Mesto kufra som si nahodil sedačku, čiže sedačku mám požičanú, takže dá sa na tom normálne odviesť. Čo sa týka týchto gum, tieto gumy sú vyslovene do blata. Každý vidí, hej, aký to má dezen, jak polka mojej ruky. Čiže na také bežné jazdenie po ceste alebo po nejakých štrkových cestách to není, lebo tá guma sa zbytočne zodere, po ceste sa na tom proste nedá ísť viac ako 70. A to už keď ideš nejakých 70 na tom, tak je to už proste zabíjačka. Tá štvorkolka ide z kríža, lebo na tých gumách to proste zadok ti chce kerovať inde, odhadzovať predok zase inde. Takže nemá to nejaký význam na týchto gumách určite po ceste. Veľké plus je nasávanie a tento chladič. Hlavne v zime, aj teraz včera bolo -2, -3, keď sme sa boli voziť. A nepotrebuješ tu mať ani vyhrievané gripy, ako mám ich kúpené, budem ich určite nahadzovať, lebo mám to na každej štvorkolke. Ale tento chladič proste krásne ti to teplo dáva na teba, čiže aj keď ideš, teraz som sa bol takisto voziť bez príľby, mám iba čiapku, vybehol som iba z domu, aby som natočil video s nejakými postrehmi, čiže krásne ti kúri a ide ti teplý vzduch od toho chladiča. Zase toto. Keď jazdíš v blate, tak je to proste pecka. Tú štvorkolku som mal umytú dosť rýchlo a hlavne som sa nesral s chladičom. Na mojej G2 som mal veľký problém s tým, že keď som bol aj v nejakom blate alebo v nejakom takom teréne alebo polúke, keď sa jazdilo, tak ten chladič proste bol preto zasratý. Ťažko sa to čistilo, strávil som s tým dosť veľa času, aby som ho vyčistil, aby bol čistý. Ja na toto si dávam proste pozor. Každý, kto ma pozná, vie, že tá štvorkolka je proste vždycky ako nová, vyčistená úplne do čistúčka. Teraz takisto prídem domov, tak ju opláchnem vodou a je ako nová. Takže čo sa týka toho chladiča, jednoduché riešenie je tu. Takto to len chytíš, vycvakneš to vonka a vieš to krásne vyfúkať, vyumývať. Proste za mňa je toto pecka, tento chladič. Aj veľa ľudí si povie, že bude ti to zavádzať. Ja som sa takisto toho bál, že keď na tej štvorkolke budem sedieť, takže mi to bude zavádzať a mi to bude brániť v nejakom výhľade v teréne, ale za mňa úplne že pecka. Takže čo sa týka stroju, paráda. Ak by si ho aj chcel niekto kúpiť, neváhajte. Za mňa je to úplná pecka. A máš tu všetko. Máš tu rozširovacie lemy, máš tu podvozok, máš tu podbitie pod štvorkolkou, máš tu športové tlmiče nastaviteľné,
Takisto tu nám máš hneď vo výbave, nemusíš nič riešiť. Nasávanie, chladič vyvýšený. Takže pecka, ak by to chcel niekto používať na cestu, vymeníš len kolesa a proste neriešiš žiadne doplnky a všetko máš originál v tejto verzii nahodené. Ale sú tu aj nejaké neduhy, hej. Napríklad som si všimol to, že oproti iným verziám G3 sú tu na kotúče plné, to isté je vzadu. A už keď som aj bol v nejakom blate, tak bolo počuť popískavanie tých brzd. Čiže škoda, že sú tu na není, keď je to taká mood verzia, hej, že to je do blata, do takých extrémnejších podmienok, tak lepšie by to boli za mňa určite vrtané kotúče. Ďalej, čo mi dosť vadí, ja neviem si na to zvyknúť, už sa začína prejavovať variátor s tým, že klepe. Ty keď sa ideš pohnúť, tak proste počuješ, že to tam klepne, buchne. Vieme, čo to spôsobuje. Spôsobuje to zadná sekundárna remenica a hlavne tá struna, ktorá je medzi tým. Čiže určite by tu bolo treba do budúcna vymeniť helix, môj tuningový, takisto vymeniť strunu tuningovú, čo ja ponúkam. Čiže toto sa určite bude riešiť. Výkonu si myslím, že je tu až. Čiže je to veľký posun. Hlavne keď prejde z G2 na G3, tak to sa nedá proste porovnať. Táto 1000 ide krásne. Ale dá sa tu takisto vytuningovať riadiaca jednotka, dá sa tu spraviť takisto aj variátor. A keď sa vymení tento môj set variátora helix s tou strunou, tak vymizne proste to búchanie, lebo keď ideš aj napríklad nejakým takýmto kopcom dole a brzdíš motorom, pridáš plyn, ubereš, tak to proste počuješ, že to klepoce, že to buchoce. Najprv som si myslel, že to bude robiť nie kardan alebo také niečo, ale nie. Ono aj veľa zákazníkov mi proste vraví, že klepoce im ten variátor a keď sa tam vymení ten môj set, tak to proste prestane klepať a má to hneď aj lepší ťah aj všetko. Čo sa týka motora, za mňa topka. Ide pekne v otáčkach, má pekný záber, neviem, keď si tam navolíš nejaké tie režimy, ktoré sú tam dostupné, je to úplná paráda. Vie sa pohnúť úplne bez nejakého trhnutia, čiže je tu úplne nový variátor, čo sa týka G2, keď to porovnám s tou mojou starou štvorkolkou, tak je to, že strašne veľký posun dopredu. A není to len taký môj názor, ale takisto sa na tom vozila včera aj moja žena. Vozila sa aj na Telinhajke, aj na tej mojej G2 850 a potom sa bola previesť na porovnanie s týmto. Ja neviem, prešla možno nejakých 100 metrov, potom sa vrátila a mi hneď vravela, že počúvaj, toto je iná raketa, to je riadne dielo. A už keď žena povie, že proste štvorkolka je dielo, tak to svedčí o tom, že fakt tá štvorkolka je topka. A hneď mi opisovala, ako všetko ide ľahúčko, ako sa pekne ľahko dá pohnúť. Vravela hneď na tlmenie, že je to proste mäkké. Kopíruje to terén, takže za mňa úplná pecka. Ďalší neduch a ďalší postreh, ktorý tu mám, tak už sa začína ozývať toto predné koleno a vieme, že už vlastne tieto predné kolena viac ľudí nahlasuje, že buď proste praskajú, alebo sa stane to, že tam ako je prizvaraná lambda sonda na prednom valci, tak ten zvar proste povolí a tady to fučí. Čiže už sa to tam ozýva, takže toto sa bude určite riešiť na reklamáciu, nech je to na poriadku, ako má byť. Takže toto by som ešte vypichol a čo? No už nič ani také, že čo by som tej štvorkolke, nič zlé na tej štvorkolke proste není. Je to troška hlučnejšie, hej, treba si na to proste potom zvyknúť. Nasávanie je tu nahore, čiže ty keď pridáš plný plyn, otvorí ti klapku a sú tam už nejaké zvuky, takže počuť to z toho sania. Čiže na toto si treba zvyknúť, že je to hlučnejšie ako klasické G3, ale není to nič, čo by asi človeku vadilo a má to taký krásny zvuk, taký športový. Takže toto je úplná paráda. Ťažné zariadenie budem dávať dole, lebo už som si všimol, že som ho veľakrát aj chytil, keď som bol v nejakých výjazdoch aj v blate. To isté, keď sme sa boli aj voziť na vianočnej jazde, takže to ťažné som zachytil, keď to už bolo v takom náklone a nedalo sa proste vyniesť z toho blata. Je tu na uzamknutý zadný diferenciál, čiže ťahajú obidva kolesa. Toto ja potrebujem aj v teréne, aj pri jazdoch. Takže toto je úplná pecka. Čo sa týka tlmičov, takisto. Není im čo vytknúť, dajú sa krásne nastaviť. Ja ich mám teraz nastavené úplne na to, čo ja potrebujem, takže paráda. Je tu na podbitie plastové pod celou štvorkolkou.
Je tu takýto plast. Keď chceš aj voziť deti alebo dvoch ľudí, ako není to homologizované pre dvoch ľudí, hej, takže pozor. Aj keby ťa napríklad na ceste chytili policajti a máš tam druhú sedačku a moc by laborovali a chceli by papiere a uvideli by proste v papieroch, že je to homologované len pre jedného jazdca. Čiže tá sedačka je tu len kvôli tomu, že sme sa boli včera voziť tu na polúkach, ale nebudem ju mať určite nahodenú. Tu namiesto tejto sedačky si dám naspäť ten kufor, ktorý bol ku štvorkolke. Čo sa týka toho kufru, ktorý miesto tej sedačky mne úplne stačí. Vie si tam odložiť, mám to odskúšané, 3 1,5 litrové flašky, čiže na vozenie ti to úplne stačí. Vie si tam hodiť nejaké náhradné rukavice, takže za mňa úplná paráda. Ja som nie nejaký extra zastanca tých kufrov na štvorkolkách, ja ani to nejako nepotrebujem a toto mi vyhovuje úplne, že parádne. Je vodotesný, mám to aj odskúšané, aj čo sme sa boli voziť v blate, aj keď som to umýval vapkou, nepretiekol. Ďalší odkladací priestor máš tu na vpredu, to je takisto vodotesné, je tu pekne guma dookola, takisto voda tam žiadna nebola, takže paráda. Takže za mňa úplne super stroj, som veľmi s ním spokojný a nebanujem vôbec, že je v rodine tento stroj, za mňa pecka, fakt. Takže není ani čo tomu stroju nejako extra vytknúť. Ako ešte možno, že by som to poznamenal, že v základe máš tu len takéto plastové krytky, hej, týchto manžiet, to isté je na predku. Takže do budúcna sa bude určite riešiť toto, lebo ak máš ísť niekde bahnom a nejakými takými podmienkami, kde sú nejaké, neviem, povalané stromy alebo také dačo, tak určite ešte treba doriešiť tieto ochranné kryty ramien, vpredu, vzadu. Čo sa týka svetiel, to isté pecka, vozili sme sa aj v noci. Takže za mňa úplne, že super popičí stroj. A ak aj sa niekto rozhoduje medzi nejakou inou značkou, ja neviem, CF-ko, teraz však vyšli nové Odyssey, má prísť aj Linhajka určite 1000, takisto veľa ľudí sa ma pýta na názor na ten Segway 1000 alebo Loncin. Neviem, ja som veľmi spokojný s touto štvorkolkou. Vyhovuje mi rozmerovo, vyhovuje mi výkonovo a má všetko, čo ja potrebujem. Má to vysoké nasávanie, má to chladič hore, má to poriadne kolesa, vzadu je uzavretá rozvodovka, čiže ťahajú obidva kolesa. Predok si vie zamknúť, vie si zapnúť 4x4 a čo sa týka aj výkonového plynu, je to úplne paráda. Takisto čo sa týka posedu, je ten posed, ako musí si na to zvyknúť, hej, ako vravím vždycky, s každou štvorkolkou sa musíš nejako žiť, čiže napríklad G2 má troška iný posed, inak má aj tie riaditka, ale ja neviem, možno, že po 30-40 km som si na to úplne zvykol a fakt teraz normálne sa teším aj na jazdu. Vidno to aj na tachometrii, tú štvorkolku mám fakt chvíľu a už je tam dosť kilometrov nabehaných a rád sa na tom vozím, lebo ľahko ide servo, úplne po piči ide ten motor. Čo sa týka podvozku, úplná pecka, je to vysoké, gumy majú riadny záber. Ja som aj bol dosť taký sklamaný z začiatku, keď som mu doniesol, bol som sa hneď tu po tejto lúke voziť a všetko bolo zamrznuté. Asi vrajím, boha, tie gumy nemajú žiadny záber, vôbec to nebere. Taký som bol z toho, hej, že som nevyskúšal proste ten výkon štvorkolky, záber tých kolíc, tak som si počkal na počasie. Za nejaké 2-3 dní sa to umudrilo, oteplilo sa, všade sa ukázalo blato. Konečne bolo aj tu v týchto kríkoch dole, kde sa chodím voziť, tu je úplne že brutál blato. A tam som to proste vyskúšal a hneď som si vral, že pecka. Takže za mňa úplne super stroj. Není ani čomu zatiaľ vytknúť, len není tam ešte nejako extra veľa kilometrov. A jediné, čo sa stalo, ale to má každý problém časom s tým kolenom predným, to sa bude riešiť. Ale viem, že to aj chalani riešili na reklamáciu a prešlo to úplne v pohode. A klepanie toho variátora, ale to sa dá poriešiť s tým variátorovým setom. Čiže za mňa CF Moto, nebanujem, že som šiel asi do tej istej značky, ktorú už okupujem pekne dlho. Od 2009. mám len CF-ka. Uvidíme časom, lebo aj žena mi vravela, že fakt sa jej páči táto štvorkolka, čo sa týka aj posedu. Aj ako všetko ide super, ľahko, terénne.
tak uvidíme, možno, že tá linhajka sa predá a pôjdeme do niečoho iného. Uvidíme časom, máme pred sebou, teraz bude asi nová sezóna letná, čiže budeme jazdiť, čo sa bude dať. To isté aj ženu budem brávať, aby aj ona mi dala takisto nejaké postrehy. Ako vrajím, aj teraz je super postreh po včerajšku, keď sa na ne bola previesť a vieme ju porovnať s G2 alebo s tou linhajkou, ktorú máme a fakt, keď to povie žena, že toto je proste dielo a je to stroj, tak to svedčí o tom, že tá štvorkolka je pecka. Čo sa týka displeja, úplná paráda, aj teraz napríklad svieti slnko a keď si zapneme tú štvorkolku, tu sa zobrazí krásne logo CE Moto a je úplne popiči čitateľný. Ja som si hneď zmenil tento režim, tento sa mi najviac páči z tých všetkých, ktoré sú tam. Máš tu napríklad teplotu variátora, vieš si tu napozrieť kilometre, vieš si to pripojiť cez Bluetooth s mobilom a najväčšia pecka je na tom, že tu dole, keď ti niekto volá, tak ti proste zobrazuje, že ti niekto volá a máš prehľad o tom, keď máš telefón vo vrecku, že či ti niekto volal alebo niekto písal, čiže pekne to zobrazuje. Takisto tento panel, hlavne čo by som vytkol, veľký krok dozadu sú tieto smerovky. To keď máš rukavice proste nejaké hrubšie zimné, tak není šanca, aby si dobre nahmatal tento prepínač smeroviek. Škoda, že ho nepresunuli niekde inde, táto trúba s týmto výstražným mohla byť niekde hore a tu mohol byť veľký prepínač na smerovky a najideálnejšie je ten, ktorý zatlačíš a dá si ho takto a keď ho stlačíš, tak ti proste vráti do strednej polohy. Hej, tuto není a keď máš rukavice, tak aj dáš tú smerovku, keď ideš po nejakej ceste, ak chceš odbočiť, ale už potom musíš nájsť tú strednú polohu. Teraz sa to robí dobre, lebo nemám rukavice na seba. A keď máš rukavice, tak tú strednú polohu proste nedáš na prvý krát a dáš zase smerovku opačne. Čiže veľké mínus je za mňa na tomto ovládači tieto smerovky. Čo sa týka brzd, takisto musel som si zvyknúť na páčku, ktorá je na ľavej strane. Bol som zvyknutý z G2, že je na tej strane. Takže na toto si bolo treba zvyknúť a to bolo asi, no a ešte to radenie. Hej, tiež je na opačnej strane, ako má G2. Ale nič, na čo by si rýchlo nezvykol, vrajím, po pár kilometroch som sa s ňou vžil a bolo to úplne peckové. Som veľmi prekvapený a milo prekvapený a vždy to poviem aj zákazníkom, to vrajím, keď ku mne chodia a pýtajú sa na názor, mám kúpiť jazdenú G2 alebo mám kúpiť novú G3. Každá generácia má niečo nové do seba. Keď napríklad ja porovnám moju starú X8 s G2 850, takisto veľký skok dopredu, čo sa týka motora, jazdných vlastností, iný posed. Proste vždycky každý model a každá generácia je zase o niečo lepšia. A toto je super, lebo to CE Moto, čo som si aj všimol, tak nezaspali na vavrínoch, ako sa povie, ale vždycky idú dopredu. Hej, s technológiami, s nejakými vylepšeniami. Novšie modely má napríklad ABS-ko. Takisto s tým displejom, to sa nedá porovnať s G2, s X8. Ten displej je krásny, prehľadný. Niektoré už zase modely majú dotykové displeje. Úplná za mňa pecka. Fakt veľmi spokojný som s tou štvorkolkou. Takže to by bolo asi tak všetko. Neviem, či som vám aj poradil, či nie, ale za mňa je to popiči stroj. Veľmi som s tým spokojný. Uvidím do budúcna. Možno, že si kúpime ešte jeden pár kolies, keď budeme chodiť na nejaké zrazy, alebo niekde chalani, že budú chcieť sa ísť previesť, ja neviem, po ceste, alebo kde väčšinou sa to využíva na tých zrazoch, že ideš napríklad Marikové sme boli na zraze a tam sa spravilo 100 km jazda po ceste a bolo by fakt škoda takéto gumy drať. Čiže určite si kúpim ešte asi nejaké disky, tam si nahodím nejaké iné kolesa, buď stagy, alebo sa tam kúpia nejaké, nenapadne ma teraz abuzy alebo také niečo, aby sa to dalo vymeniť a dalo sa normálne na tom voziť. Takže asi toto by bolo všetko k tej štvorkolke. A ak váhate medzi inými značkami, ja by som šiel takisto zase do CE Mota. Je to proste super značka. Majú super servis, ešte to spomeniem.
po celom Slovensku, takisto v Čechách je veľká sieť servisov, takisto už môžete tieto stroje u mňa servisovať v Turčianskych Tepliciach. Mám už konečne záručný servis na CF Moto, čiže vrajím, sú pokrytí dobre servisom, takisto sú ľahko a rýchlo dostupné diely. Vieš tie diely objednať u hociakého dealera, vieš to objednať na hociakých stránkach. Čiže čo sa týka servisu, dostupnosti náhradných dielov a čo sa týka aj tohto stroja, tak sú úplne že peckoví. Za mňa CF Moto je topka. A je za úplne že super peniaz, keď si vezmeš, keby sme chceli porovnať napríklad nejaký Can-Am, tak je za raz skoro takú istú cenu, hej, ako táto mútka. Čiže za tie peniaze nemáš proste čo riešiť. Je to úplne super popičovský stroj. Takže tak. Tak asi video by som už ukončil, 20 minút za nami. Ak by ste mali ešte nejaké otázky, kľudne sa na mňa obráťte správe a viem vám poradiť, pomôcť s výberom. Lebo teraz som si poslednú dobu všimol, že veľa ľudí sa rozhoduje medzi ostatnými značkami, ale stále každý upresňuje to CF Moto a pýtajú sa ma na názor, takže môj názor máte tu. Takže asi takto by som to ukončil. Takže CF-ko, 1000, G3 mútka, za mňa super kúpa a veľmi som spokojný. Tak sa s vami lúčim. Čaute.